Čaute ľudia, moje meno je Viktor a vítam vás pri ďalšom videu a dnes si ukážeme, ako si spraviť domáci pizza burger. Ako prvé si budeme robiť cesto na pizza korpus. Pridám si do misky 500 g hladkej múky. Do nádoby si pridám 300 ml teplej vody a k teplej vode si pridám naozaj len takúto štipku takého čerstvého droždia, približne, neviem, možno že 4-5 g. K droždiu pridám ešte štipku cukru a všetko zamiešam dokopy. Droždie s vodou dám na chvíľku na bok, no a teraz ešte k múke pridám trošku soli, približne takú jednu čajovú lyžičku. A ešte trochu olivového oleja, približne jednu polievkovú lyžicu. Vodu s droždím prilejem k múke. Všetko premiešam dokopy. Cesto teraz prikryjem a nechám približne hodinu vykysnúť. Medzi tým, kým kysne cesto, tak si pripravíme dressing. Do misy si pridám 200 ml majonézy, čiže celú takúto jednu nádobu. K majonézy nakrájam najemno kyslé horky a cibulu. Cibulu len polovicu. No a cibulu si pridám k majonéze. Horky tiež úplne nadrobno. No a pridám si taktiež do misy. Majonézu si ďalej ochutím čiernym mletým korením, červenou mletou paprikou a troškou soli. Pridám jednu čajovú lyžičku červenej mletej papriky, soľ a ešte trošku granulovaného cesnaku. Všetko premiešam dokopy. Ďalej si prichystám zeleninu. Ja tu mám ľadový šalát a to je paradajky. A paradajky si nakrájam takéto plátky. Cesto už mám vykysnuté, no a teraz si ho rozdelím na dve časti. Trochu si ho pomúčim z vrchu. Rukami si ho rozdelím. Urobím si dva bochníky. Pomúčim si plech, ktorý som si otočil na druhú stranu, aby sa mi ľahšie na ňom pracovalo. Cesto si pekne rozťahám. Tvarujem si ho do takéhoto kruhového tvaru. Cesto, kebyže takto dám piec, tak sa mi krásne celé nafúkne a to my nechceme, čiže si ho vidličkou takto popichám úplne poriadne všade, aby sa mi nenafúklo. A cesto dám piec na 250 stupňov približne na takých 10 minút, kým sa krásne upečie. Dva pizza korpusy mám upečené, no a teraz si pripravíme meso. Meso osolím a okorením. Zoberiem si panvicu a keď to meso celé premiešam, tak rovno si ho rozprestrem po celej tej panvice. Meso si dám na panvicu. No a postupne si ho takto potlačím po celej panvice. Ono to meso ešte trochu stiahne, čiže kľudne ho dávajte takto jemne navrch. A panvicu dám teraz nad plameň. Meso, keďže je väčšie, tak sa bude ťažšie otáčať s normálnou naberačkou, tak ja si zoberiem prikryvku. Takto si prehodím na druhú stranu. A meso si šuchnem znovu na panvicu a upečiem aj meso z druhej strany. A ešte na celý povrch mesa si pridám takýto syr.
Meso mám už upečené, no a teraz to môžeme začať pomaličky dávať dokopy. Na spodok si pridám barbecue omáčku. Na to si pridám toto mäsko fajnové. Keď mám mäso z pamice preč, tak si opečem na nej slaninu. Slaninku si dám na mäso. Ďalej si pridám ľadový šalát. Paradajky. A ako posledný návrh si pridám tento dressing. No a nakoniec takto prikryjem celé. Pritlačím. No a ako môžete vidieť, krásne pizza burger je hotový. Ako môžete vidieť, pizza burger je hotový. No a teraz ho druhýkrát ochutnám. Úplne vynikajúci, celý sa roztýka, to je barbecue omáčka, táto omáčka do burgeru, to majonézou, všetko dokopy je úplne geniálne, aj to pizzové cesto. No ak sa videu páčilo, tak určite dajte like, koment a odber, pozrite si môj Instagram, kamarát Instagram, uvidíme sa na budúce a čaute.